Trnavskí kickboxeri si vybojovali ďalší významný úspech. Zo svetového pohára v rakúskom Innsbrucku si domov priniesli 3 tituly v 3 štýloch. Full kontakt v kategórii juniorov do 60 kg ovládol zástupca CBE Šperún Gym Trnava Igor Banič, bývalý najlepší kickboxer Slovenska do 15 rokov a 5-násobný národný šampión sa naplno vrátil po zranení kolena a ovládol novú olympijskú disciplínu. Išlo fakt dobre a mal kvalitných maďarských reprezentantov, takže my sme veľmi rádi, sa to počíta. Pojarovi Vašíkovi, ktorý vyhral seniorskú K1 2015 na tento svetom pohári Austria Classic, tak je to vlastne taký druhý náš veľký úspech. Je to extrémny pocit vyhrať svetový pohár, ale nemôžem poloviť proste. Mám ďalšie ciele, čo chcem dokázať v tomto športe. Najťažší zápas bol ten finálový, bol taký masívnejší ten chalan. A už som vedel, že v tom treťom kole to mám nabodované a už som sa nechcel takže hnať, ale tak dal som to. Z Rakúska sa s titulmi vrátili aj zástupcovia Raptors Trnava, súrodenci Polakovičovi. Jakub vyhral Light Contact juniorov do 70 kg a Adriana Point Fight kadetov. Obaja sú zverencami a deťmi trénera Raptors Adriana Polakoviča. Veľmi sa z toho teším, lebo to nie je len taká medaila alebo trofej. A určite som mal teda voľakú tú trému, ale snažil sa na to nemyslieť, aby som sa nerozptýlil a vydal čo najlepšie vid. Táto bol kickboxerista, aj karatista, mamina bola karateristka a môj brat je starší, takže aj on bol akože... Moja rodina, to sa povedať, že sú môj vzor. Okrem spomínaných víťazov si medaily vybojovali aj Lucia Adamcová za druhé miesto v point fighte, Mário Jakubička skončil tretí v K1 juniorov do 67 kg a Martin Sochor v kategórii nad 94 kg skončil v kicklighte druhý a v light kontakte tretí.